Musíte mi povedať všetko, zaprisahám vás. Povedal som všetko, čo som mohol. Váš muž vás podozrieval z nevery. Po návrate zo služobnej cesty našiel doma cudzie ponožky. Ale ja som ho nepodvádzala, robila som len to, čo som milovala. Viem. Poza jeho chrbát ste doma robili rehabilitácie rôznych pacientov. Po svadbe mi môj muž zakázal pracovať. Peňazí sme mali dosť a keď som niekoho rehabilitovala, žiadlil na to. Tak som si vodila domov pacientov, keď bol na služobných cestách tajne. Ale nikdy v živote. Viem, že ste ho nepodviedli. Ani raz. Zozbieral som toľko materiálu, že o tom nie je pochyb. Ak chcete, môžem mu ich dať. Kašlite na to. Nemôžem žiť s mužom, ktorý má dve tváre. Doma bol na mňa ako med a pritom ma nechá sledovať. Aj vy si dajte pozor na dvojtvárnych chlapov, slečna. Napríklad ten, čo po vás pokukoval v ambulancii. Na toho si dajte obzvlášť bacha. Počkajte teraz, ktorého myslíte? No, ten, čo sa poštel. Nič dobrému z očí nekúka, ani z rúk. Je to len chalan, ktorý si prešiel traumou. Ako myslíte? Veľmi ma mrzí, že som vás hodila. To už nevrátime. Ak budete chcieť, môžem vám na tie zlomené nohy poskytnúť rehabilitáciu. Od vás veľmi rád.